Dobrý večer, milí diváci a poslucháči rozhlasu a televízie Slovenska. Dovolte, aby som sa vám z tohto miesta takto výnimočne prihovoril. A sľubujem, budem krátky a úprimný. Dali ste nám vo voľbách poverenie bojovať voči korupcii a dostali sme k tomu do daru koronu. Nenápadného a nebezpečného nepriateľa, ktorý ohrozuje dnes už úplne celý svet. Všetky vlády na svete dostávajú prvých 100 dní na nádych. My sme nedostali ani minútu. Od prvého dňa sme v plnom nasadení, prijali sme bezprecedentné opatrenia a dnes vidíme, že boli správne. Po svetových rebríčkoch patríme medzi najúspešnejšie krajiny v boji s vírusom COVID-19. Napriek tomu, že sme vládu prevzali v historicky najťažšej situácii, denne dostávam správy so slovami uznania od európskych lídrov za naše výsledky. Lenže tie výsledky nie sú naše. Sú vaše. Bez toho, aby ste vy nenasadili do nášho spoločného boja vašu zodpovednosť a odhodlanie, rozhodnutia vlády by zostali len zdrapom papiera. Dnes však stojíme na prahu ďalšej veľkej skúšky. Od dnešnej polnoci platia obmedzenia slobody pohybu. Ich cieľom je jediné. Zabrániť tomu, aby sme si pár dňami užívania slobody nepokazili to, čo sme si týždňami strádania spoločne vydobili. Áno, bojím sa, aby sme neškrtli zápalkou. Nebude to príjemné, viem. Budú to voči mne mnohí politici zneužívať, rovnako viem. Napriek tomu plne stojím za týmito obmedzeniami, lebo chránia životy našich najbližších a boli prijaté po porade so slovenskými špičkami epidemiológie, infektológie či verejného zdravotníctva. Dnes neexistuje overený recept, ako túto krízu zvládnuť. Neexistujú vychodené chodníčky. Ideme po svojom a zatiaľ sme ako spoločenstvo zodpovedných ľudí úspešní. Nepokazme si to, prosím. Rešpektujte, prosím, obmedzenia. Teším sa na čas, kedy si zložíme rúška a budeme sa môcť konečne na seba usmiať. Ten čas určite príde, nebojte. Dovtedy však musíme dobojovať náš spoločný boj. A našimi najlepšími zbraňami sú naša zodpovednosť, odhodlanie a spolupatričnosť. Prajem vám krásne veľkonočné sviatky. Tentokrát budú úplne iné. Zbavené všetkých nánosov, ktoré pridali ľudia. Pripravené na to, aby sme pochopili ich podstatu. Tieto veľkonočné sviatky budú symbolom utrpenia a následnej nádeje na nový život, avšak tentokrát pre všetkých rovnako. Aj pre kresťanov, aj neveriacich. Sme v tom jednoducho spolu. Dokážeme to.